Liptov. Krásna príroda a nápad, ktorý vznikol pred viac ako 9 rokmi. Spraviť preteky, kde sa prestrieda bicykel, ski alp, freeride, beh a napokon aj kajak na divokej vode. Zažiť zimu a leto v jeden deň. Podujatie, kde si každý nájde svoje. Zmeria si sily s ostatnými a často aj sám so sebou. Ideš v tíme. Vyberieš si disciplínu, ktorá ti sedí. Alebo to skúsiš celé sám, prípadne vo dvojici. A potom už len dúfáš, že to bol dobrý nápad. Liptov. Ride! Bude to super, ale opatrne. Safety first. Poďme od začiatku. Je polovica apríla. Hore je ešte zima, dole už jar. Obdobie, keď sa dá do obedu lyžovať a po obede sadnúť na bicykel, behať, ísť na vodu. Štafetový pretek tímov, jednotlivcov a dvojíc, jedným slovom Liptov Ride, začína a končí v areáli vodného slalomu v Liptovskom Mikuláši. Je to 9. ročník. Ja si myslím, že najšpecifickejšie je v tom, že ľudia sa tu majú dobre, chcú sa mať dobre, užívajú si to, užívajú si jeden druhého, užívajú si športy, prírodu a všetko, čo máme a najviac to vedia precítiť. Nech to všetko vyjde! Potrebujem, aby náš skialpinista došiel hore pred diskvalifikáciou, to je môj cieľ. Ktorý to je ten skialpinista? Ja som ten skialpinista. Ja idem prežiť a užiť si to. To je môj cieľ a stihnúť cut-off time ešte. By bolo fajn. Ja som tu omylom. Dobrý, ja som chcel ísť na beh, ale som na bicykli. Na štart sa ako prvý postavia jednotlivci a dvojice. Po nich tímy. ...21 kilometrov a približne 900 výškových metrov. Najskôr asfalt, potom horský terén. Dlhé výšľapy, technické pasáže, aj zjazdy, ktoré preveria každého. Tento rok prvýkrát vedie trasa aj cez úzky horský chodník v Demenovskej doline. Doteraz patril len turistom.
Radosť aj utrpenie bajkerov sa končí až hore v Jasnej, na Bielej púti. Poď. Ak nejdú celý pretek sami alebo vo dvojici, odovzdávajú štafetu skialpinistovi zo svojho 5-členného tímu. Na rad prichádza druhá disciplína – skialp. Od Bielej púte, cez Spravodlivú, smerom na Lukovú, až na vrcholovú stanicu Chopku. Tešíme sa! Necelých 5 kilometrov a takmer 1000 výškových metrov. Tu je časový limit. Ak skialpinista nestihne Chopok do 12:30, celý tím končí. Čakáme. Dávej, poď, rozbehni to! To tam je. Ešte mám hodne před sebou. Poď. Ako? A já jsem ho. A kde je Kubo? Já nevím. Kde je Kubo? Na skialpinistu čaká nedočkavý freerider. Na prvý pohľad by sa to mohla zdať najoddychovejšia disciplína z celej petice, ale vedieť lyžovať sa naozaj oplatí. A mať odvahu tiež. Freerider ide krátky úsek po hrebení Nízkych Tatier smerom k Derešom. Už vidí stanovisko organizátorov, kde opúšťa bezpečie horizontálneho hrebenia a strmhlav sa púšťa do vertikály jedného z derešských žľabov. A určite nie toho najľahšieho. Zatiaľ super, namakaní sú riadne, úplne dávajú bomby. Verím, že to takto zostane aj naďalej, aj tí ostatní jazdci, že si to užijú. A hlavne nech sa nikomu nič nestane. Poď, Majko! Majko, poď! Je krásne počasie, vynikajúca viditeľnosť, ale podmienky v žľabe sú náročné. Niekto to zvládne s ľahkosťou, iný si to musí doslova vydrieť. Ťažká zimná lyžiarska výstroj strieda ľahkosť leta, kraťasov a tenisiek. Freerider sa vracia na Bielu púť. Tu sa strieda s bežcom. Krása, dneska to vyšlo konečne po rokoch. Poď, pekne, poď! Ideš! Mám nohy v jednom ohni. Super práce. Paráda! Tu bokami môžu ísť do ryti, čo? Presne. Trošku hore tvrdé,
a potom to bolo také porozpúšťané a zamrznuté. Taký ťažký a chrústa na vrchu. Čiže na týchto to bolo také, že som levitovala, natieklo mi hneď. Vrajím si, nemôžem zastať, nemôžem za tým, tak som sa len s vyspretými nohami a takto pustila. Ale super, dobre, som tu, to je hlavné, živá a zdravá. Prší. Juhu! Krásne, sme sa potiahli, kamo. Tu na kameňok ma rozhasilo jak sirotu. Pána bekalo som tam vpadil v plnej palbe. Bežca čaká prevýšenie 280 metrov a klesanie 650 metrov. Beží sa cez ostredok s nádhernými výhľadmi na nízke Tatry. Potom nasleduje strmý zbeh do Demenovskej doliny. Krásny výhľadový úsek je aj nad dedinkou Ploštín, kde tvoria nádhernú kulisu západné a vysoké Tatry. Mohlo by sa zdať, že beh dole kopcom je ľahký, ale po 16 kilometroch nohy oťažejú. Bežca v areáli vodného slalomu oslobodzuje kajakár, ktorý finišuje športové snaženie celého tímu. Zohnať dobrého kajakára nie je samozrejmosť. Ak ho máš, máš výhodu. Ale keď to ideš sám alebo vo dvojici, často už nejde o techniku, ale o to, že ešte udržíš pádlo. Liptov Ride nie je len o výkonoch. Je o partii, smiechu, hecovaní. O tom, že si to spolu prejdete, aj keď každý trochu trpí. A hlavne je to zábava. Aj keď to občas bolí. Únava, radosť, priateľstvo, spolupatričnosť ku komunite, s ktorou zdieľaš spoločný svetonázor. Deň, ktorý ťa preverí a zároveň posilní. Deň, ktorý si budeš chcieť zopakovať. Alebo nie? Môj obľúbený tým tohto Liptov Rideu, som 39, som nepodprtol menom čas. Liptov Ride. Deň, ktorý si budeš chcieť zopakovať.